A sme späť s ďalším videom. V tejto časti si spravíme hrebeňový prechod krivaňskej časti Malej Fatry. Prejdeme si tie najznámejšie miesta, ako Jánošikove diery, Veľký Rosutec a Veľký Kriváň. Na pohodlný a bezpečný prechod nám na polceste poslúži na nocľah chata pod Chlebom. Začíname v Terchovej v časti Biely potok len pár metrov od hotela Diery. Parkovanie je spoplatnené a tu začína naša cesta Malou Fatrou. Potom, čo po moste prejdeme ponad hlboký potok, vchádzame do Národného parku. Malá Fatra je pohorie na severe Slovenska v Žilinskom kraji. Má dva podcelky, a to Krivaňskú a Lúčanskú časť. Tu sme práve v tej Krivaňskej a prechod vo videu je podľa map na približne 17 hodín. Na trase prekonáme necelých 2400 výškových metrov a dĺžka je približne 36 kilometrov. Začíname v Terchovej a z Krasňan, kde zajtra končíme, nás autobus dovezie naspäť asi za pol hodinu. Prvou etapou sú Jánošikove diery. Táto mimoriadna prírodná atrakcia sa dá zdolať aj s väčšími deťmi. Terén však netreba podceniť a je na mieste sa naň výbavou a kondíciou pripraviť. Kratší variant Jánošikových dier je podľa map približne na 4 hodiny, po rozcestník pod Tanečnicou a naspäť. Ak ste s malými deťmi alebo máte len veľmi málo času, je ešte možný jeden super krátky variant na 1,5 hodiny po Sedlo Podžiar. V letných mesiacoch je tu otvorený bufet. My pokračujeme ďalšou etapou do Sedla. Od rozcestníku medzi Rosutce pokračujeme na náš prvý veľký cieľ, a to Veľký Rosutec. Z tohto sedla si máte možnosť spraviť výstup na Malý Rosutec, ktorého vrchol je odtiaľto len 20 minút. Takisto je tu možnosť okruhu s návratom k hotelu Diery po zelenej značke. Ten sa dá absolvovať za necelých 5 hodín a má zmysel hlavne v jarnom období, kedy je na Veľkom Rosutci turistická uzávera. Zo sedla to je na vrchol podľa map približne hodina. Veľká časť skalnatého jadra hory je odhalená a dobre rozoznateľná z okolia. Týmto je hora v rámci pohoria unikátna, pretože väčšina útvarov tu je skôr zatrávnená len s malými skalnatými výbežkami. Veľký Rosutec je 1609 metrov vysoký vrch, z ktorého je výhľad do Vrátnej doliny a na celý hrebeň krivánskej časti Malej Fatry. Podľa legendy vraj hora ukrýva Jánošikov poklad, ale skutočnú hodnotu má toto miesto vďaka svojej kráse a povznášajúcemu pocitu, ktorý toto pohorie v človeku, ktorý ho navštívil, vyvoláva. Z Veľkého Rosutca zostupujeme do Sedla Medziholie. V minulosti tu stála chata, ktorá slúžila turistom a lyžiarom z okolia. Bohužiaľ ju v roku 1985 postrehol nemilý osud. Chata, ako mnohé iné horské chaty, vyhorela. Chatu sa obnoviť nepodarilo a pripomína ju už len veľká lúka medzi Rosutcom a Stohom. Stoh dnes vynecháme. Popod kopec vedie žlto značený turistický chodník, ktorým sa dostaneme na úpätie poludňového Grúňa.
Etapa prvého dňa je náročnejšia a podľa máp je približne na 10 hodín a treba na nej nastúpať 1700 výškových metrov. Po poludňovom grúni nasledujú vrchy Steny, Hromové a Chleb. V okolí Hromového sa otvorí výhľad do Turčianskej kotliny. Z Chlebu zostupujeme do chaty Pod Chlebom, kde si doprajeme vynikajúce jedlo a remeselné pivo Martins. Chata prešla v roku 2021 rozsiahlou rekonštrukciou, kde z pôvodnej budovy ostali len obvodové múry. Chata bola prestavaná s dôrazom na úsporu energie a ochranu prírody. Čistička odpadových vôd, fotovoltické panely, rekuperácia, to je len zlomok technológií, ktoré z chaty právom robia najmodernejšiu horskú chatu na Slovensku. Ubytovanie je v 3 izbách alebo v spoločnom priestore v podkroví. Vyčerpaných turistov potešia toalety a sprchy s teplou vodou. Tu máme pre vás na porovnanie niekoľko záberov pred a po rekonštrukcii. K chate sa viete dostať niekoľkými spôsobmi. Po žltej a zelenej značke od autokempingu Trusalová, Po modrej značke zo Šútova okolo Šútovského vodopádu z Vrátnej doliny popod Lanovku alebo Lanovkou a zaujímavý je aj výstup cez Baraniarky a Kraviarske. My sa z chaty po raňajkách poberáme ďalej na hrebeň a budeme pokračovať na Veľký Kriváň. Najvyšší vrch Malej Fatry má nadmorskú výšku 1709 metrov. Výhľad z neho je predovšetkým do Turčianskej kotliny. Za dobrých podmienok dovidieť na Veľký Choč a Západné Tatry alebo na severe na Babiu horu a Pilsko. Z Veľkého Kriváňa pokračujeme ďalej hrebeňom. Ďalšie vrchy, ktoré prejdeme, budú Pekelník a Malý Kriváň. Hrebeňovka na druhý deň je približne na 8 hodín a výškových metrov je už len okolo 700.
Ďalší zaujímavý úsek hrebenia je Stratenec a Biele skaly, kde sa treba pripraviť aj na pár krátkych skalnatých lezeckých úsekov. Zo sedla Vráta sa dá tento úsek po žltej značke obísť, ale o to sa my nepripravíme a pôjdeme až na Suchý. Je to totiž posledný vrchol na trase. Výhľad zo Suchého je na Žilinu a vodné dielo. Pohľadom späť sa rozlúčime s Malým Kriváňom a budeme zostupovať dolu. Malofatranská hrebeňovka je turistickým štandardom, ktorý patrí do repertoáru každého, kto má v tomto záľubu. Na prechod si vyberajte len to najlepšie počasie. Tu sme šli na začiatku septembra a odporúčame využiť dni cez týždeň, kedy hory a chaty nie sú také plné. Diaľkový autobus z Krásňan do Terchovej premáva pravidelne, ale nie každý zachádza až k hotelu Diery. Preto treba počítať ešte asi s hodinovou prechádzkou z centra obce k hotelu. No a to je z Malej Fatry zatiaľ všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Aktivujte si zvonček, ak chcete byť upozornení na nové video. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.